Ahoj, ahoj, ahoj. Najlepší sterovník alebo riadiaca jednotka Timmel SKZP05. Dnes si prejdeme nastavenia vykurovacích okruhov. Čiže UK1 môžeme vykurovať až 3 nezávislé okruhy. Preto je táto jednotka tak nadúpaná, lebo dokáže vykurovať 3 nezávislé okruhy riadené buď 3 nezávislými termostatmi, čiže aj samotný horák na kotli sa zapáli vtedy, keď je potreba vykurovať, a keď je dokúrený systém, nemusím udržiavať väčší plameň, väčšinu parevu. Jednoducho vyhasí sa a zapálí až vtedy, keď to bude potrebné. Nastavenia hore teplota radiátorov, čiže teplota ventila alebo teplota vody v radiátoroch alebo v podlahovke je 20,3 aktuálne, čiže niektorý snímač z týchto vzadu. Ďalej tam máme domček, čiže máme rovno integrovaný izbový termostat priamo v riadiacej jednotke. Cez internet modul si môžem ľubovoľne z hocikadiaľ zmeniť požadovanú teplotu v dome. Netreba žiadne ďalšie moduly a systémy. Samozrejme ten domček, tá teplota 22,6, to sa dá ovládať cez internet. Môže byť ten snímač izbovej teploty buď drátový alebo bezdrátový. Čiže 3 nezávislé bezdrátové snímače plus bezdrátový snímač vonkajšej teploty pre riadenie ekvidermiky. V tejto časti vidíme otvorenie ventila aktívneho okruhu, čiže UK1. V tejto časti vidíme čerpadlo, či beží čerpadlo vykurovacieho okruhu. Keď beží, keď prebieha kúrenie, tak začne blikať. Skúsime si pozrieť, keď stlačíme toto tlačidlo hoci kde, vstúpime do nastavení vykurovacích okruhov. Vykurovacie okruhy hore máme zapnutý aktívny 1, môže byť 2, môže byť 3, čiže máme 3 nezávislé vykurovacie okruhy. V ľavej strane vidíme v hornej časti REG, regulátor. Není tam nič aktívne. Keď stlačím toto prvé tlačítko hoci kde a v nastaveniach možnosti môžeme použiť regulátor vonkajší aktívny. Môžem dať 1, že chcem vykurovať za pomoci termostatu, a v takom prípade mi hore píše regulátor off. Off znamená, že je termostat rozopnutý. Ale toto, ten regulátor vonkajší, to znamená nie je náš Timmel, že snímač izbovej teploty alebo bezdrátový alebo drátový, alebo izbový termostat Timmel, ten dotykový displej, ale je to úplne hociaký externý beznapäťový snímač alebo termostat. Čiže vlastne v základných nastaveniach v báze máme tu na regulátory pokojové CO1, CO2, CO3. Čiže na tieto kontakty môžeme pripájať beznapäťové termostaty, aj najlacnejšie za 20 €, ktoré boli niekedy pri akumulačných nádobách. A potom nám to signalizuje zopnutie, bude písať v hornej časti reg on alebo reg off, čiže chce alebo nechce vykurovať. Ďalej tam vidíme teplotu ventila, čiže teraz tam máme 20,3 a pod ním je nastavená teplota 0,0. Tá teplota sa môže meniť ekvitermicky, čiže pokiaľ ekvitermika mení teplotu za ventilom vykurovacieho okruhu, tak bude v modrej farbe táto teplota znázornená. Ináč bude udržiavaná iba zadaná nastavená, ktorú si prednastavíme. Čerpadlo bude blikať, keď vykuruje, keď pracuje. Štvorcestný ventil je otvorený na 10% a dole nás informuje, že vykurovací okruh 1 je aktívny. Túto jednotku nemôžeme stlačiť. Vedľa máme teplotu v dome, stop, stop. Čiže není aktívny snímač izbovej teploty, ale zamontovaný tam je mechanicky, akurát, že ho nepoužívame. Čiže zase snímač tu v tomto prevedení, v tejto húšti spletí káblov nám zobrazuje 20,6 stupňa. Ďalej vonkajší snímač ukazuje tiež 21,5 a môže riadiť zatiaľ iba vykurovací okruh 1. Následne, keď stlačíme to prvé tlačidlo, prejdeme do nastavení vykurovacieho okruhu 1 teploty. V teplotách môžem nastaviť zadanú teplotu ventila napríklad 40 stupňov, minimálnu 25, maximálnu 50. Pokiaľ využívame snímač izbovej teploty Timmel, pokiaľ využívame tento snímač, on bude automaticky sám meniť zadanú teplotu až do maximálnej. Pokiaľ vie, že chceme mať v dome 23 stupňov a je tam 15, tak zadaná teplota bude až 50. Čiže v tejto časti
tu nám prednastaví sám zadanú teplotu ventila až 50. Keď už dokúri, že chcem mať 22,6 a budem mať 22,6, tak zadaná teplota bude táto, zadaná 40 stupňov a čím viacej prekurujem dom, tým viacej znížim zadanú teplotu až do minima 25. Čiže prakticky predbieha, keď nedokuruje, a uberá skôr, keď prekuruje. Čiže bude uberať sa týmito zmenami. Zníženie zadanej teploty, toto funguje vtedy, že pokiaľ mám zadanú teplotu ventila povedzme 40, dajme tomu 50, 55 stupňov do radiátorov. Čiže pokiaľ treba vykurovať, bude v radiátoroch tu na prednastavená teplota 50, ale musím využívať iba spínač, iba beznapäťový kontakt. Čiže tieto výstupy izbových termostatov, regulátory pokojové, beznapäťové, tak vtedy to funguje tak, že zadaná teplota bude znižovaná. Čiže keď chcem vykurovať, tak bude v radiátoroch 55 a keď nechcem vykurovať, tak tu si môžem nastaviť zníženie teploty napríklad 20. Čiže v čase, keď termostat bude rozopnutý, tak bude nám udržiavať zadanú teplotu v radiátoroch 55 minus 20. Čiže celý deň bude udržiavať z akumulačnej nádoby radiátory na 35. To slúži na to, že vlastne nebudeme mať taký sálavý pocit chladu. Ja to prirovnávam, ako keď otvorím chladničku a cítim, ako na mňa padá, valí sa ten studený vzduch, tak vlastne to je vtedy, keď radiátor je studený, alebo má 70, ako keď som nakúril v klasickom kotli s prikladaním dreva bez nejakej regulácie. Tak som mal radiátory alebo 70, alebo 0. A tu bude radiátor alebo 55, alebo 35. Čiže na to slúži to znižovanie zadanej teploty. Dáme krok späť. To si samozrejme môžete to isté nastaviť potom pre vykurovací okruh 2, pre vykurovací okruh 3. Čiže individuálne, či je to podlahovka, či je to radiátor. Dáme krok späť. Ďalej, nastavenia čerpadla vykurovacieho okruhu. Stlačíme. Teplota zopnutia. Čiže čerpadlo bude aktívne od 40 stupňov. Samozrejme môžeme dať aj menej. Keď dáme, že od 10, už nám to zobrazí ikonku, že to beží. Tu si môžem navoliť stále čerpadlo, nech pracuje pri zmiešavači. Pokiaľ využívam zmiešavací ventil, tak nechcem, aby zapínal, vypínal od určitej teploty, aby pracovalo non-stop. Čiže tu nebeží, lebo je kotol vypnutý. Tým, že vlastne máme izbový termost, alebo takto riadiacu jednotku vypnutú, ja keď navolím rozkúrovanie rozkúrený, už nám modulácia prebieha. Aha, ale teplota kotla je nízka, čiže musí sa to dostať 20, dobre. Bude to pracovať, až keď sa zopnú, až keď sa nahreje kotol na určitú teplotu. Ďalej v nastaveniach čerpadla nič, len pracuj, že stále pri zmiešavači a aha, nemáme izbový termostat zopnutý, čiže tým vlastne, že nám izbový termostat momentálne je v režime off, tak čerpadlo nepracuje, lebo základný režim riadenia vykurovania prebieha cez termostaty. Skúsime ho vypnúť. Tak, že termostat nepočúvaj, späť. Tak teraz by nám malo bežať čerpadlo. Áno, už to beží. Čiže takto signalizuje, keďže sme nastavili, že od 10 stupňov už má to čerpadlo byť aktívne, funkčné, tak vlastne vykuruje teraz priamo, lebo je teplota ventila 20,3 a teplota kotla je 20,3. Čiže tak vám to bude pekne signalizovať aj na základnej obrazovke. A tu dole máte jednotku, čiže vykurovací okruh 1, čerpadlo beží a bude tam 2, 3, alebo tam bude ešte písmeno B ako bufor. Čiže aj informácia o akú nádobe, aj tu by zobrazovalo informáciu o akučke, alebo tu bude písmeno B. To znamená, že pracuje čerpadlo bufora. To si ešte prejdeme potom tie nastavenia, lebo čerpadlo bufora si stále porovnáva teplotu kotla hornú a teplotu akú nádoby hornú. Čiže stále, keď je kotol nahriatý viac ako horná teplota v nádobe, čerpadlo bufora pracuje stále, nepretržite. Pokiaľ by čerpadlo kotla malo nižšiu teplotu, ako je horná teplota v nádobe, tak čerpadlo bufora sa vypne okamžite. To slúži na to, aby kotol nevyťahoval teplotu, aby nevychladzoval kotol teplotu v nádobe. Skúsim rukou zahriať snímač teploty kotla 25, 26, nám to zobrazí ikonku, áno, zobrazilo, cvaklo.
a už je tam to B, čiže tam zobrazuje informáciu o čerpadle bufor, čiže akumulačná nádoba. Alebo potom aj tej akumulačnej nádobe nám to signalizuje, že čerpadlo beží. Čiže ako náhle kotol má vyššiu teplotu, bufor má nižšiu, čerpadlo bufora beží stále, nezávisle bez horáka a modulácií. Ďalej, v zmiešavači. Zmiešavač aktívny, jednotka, zatvor, keď čerpadlo nepracuje. Čiže pokiaľ by sme mali toto tu aktívne a termostat sa rozopne, beznapäťový, tak nielen, že prestane pracovať čerpadlo daného vykurovacieho okruhu, ale aj zatvorí servo na minimum, či už na 5% alebo koľko prednastavíme. Pokiaľ zvolíme kalibráciu servopohonu, zostane takto svietiť na zeleno a hneď v nastaveniach vám zobrazí tú šípku a 0%. Tá šípka znamená, že aktuálne prebieha kalibrácia ventila. Ďalej v nastaveniach zmiešavača máme nastavenia 1, čiže čas otvorenia, koľko sekúnd má otvorenie, skok, jednotkový skok 10%, minimálne otvorenie 10%, maximálne 100%, čas stabilizácie 20 sekúnd. Čiže každých 20 sekúnd prečíta hodnoty, aktuálne hodnoty nastavenia vykurovacieho okruhu, čiže servopohonu, čiže ventila. A každých 20 sekúnd vyhodnotí, keď je teplota vyššia, akú chcem mať, tak sa zatvorí o jednotkový skok 10%. Keď je nižšia, tak sa otvorí o 10%. Ďalej, v nastaveniach 2 máme minimálny impuls, maximálny impuls. To znamená, keď chcem mať ventil na 55 stupňov a mám tam len 30, tak si dovolí používať maximálny impuls až 1,5 sekundy. Ale keď chcem mať 55 a mám 54,6 alebo 54,9, že ventil už je blízko zadanej teploty, tak bude používať len ten minimálny impuls, aby neprešvihol zadanú teplotu o moc, ale pekne, aby sa stabilizoval pri zadanej teplote. Proporcia 4, to znamená, ako rýchlo má reagovať na zmenu teplot, to málo kedy meníme. Hystereza 0,2, to je presnosť merania a automatická kalibrácia raz za 48 hodín. To väčšinou nechávame, nech sa to zladí raz za 2 dní automaticky. Čiže to je zmiešavač. Ďalšia vec v vykurovacom okruhu, môžeme navoliť typ prevádzky a máme zase stále zapnutý, stop, že nechcem ho používať. Teraz napríklad v letnom režime vypnem vykurovací okruh, 2 nechám vypnutý, 3 okruh nemám, nechám vypnutý. Pardon, tak. No, zlobí to. Teraz neviem, čo som spravil. Bude potrebné urobiť kalibráciu displeja. Prakticky, keď tu povypíname všetky okruhy, tak vlastne povedali sme kotlu, keď sa prepneme na základnú jednotku, vyjdeme von. Teraz vidím, že vykurovací okruh stop, stop. Čiže vypol som všetky vykurovacie okruhy a kotol v tom režime bude dokurovať už len TUVčku. Zásobník teplej užitkovej vody. Pozrieme alarmy, aha, už nám to vypisuje žiadny plameň v alarmoch. Čiže tu v dolnej časti tu sme videli alarm 1, lebo prešli viac ako 3 minúty a stále je teplota rovnaká alebo nižšia. Čiže to je to, čo sme si ukazovali predtým v nastaveniach, v možnostiach, že tu máme teplota nestúpa 3. Čiže pokiaľ viac ako 3 minúty nestúpne teplota, pri uholných verziách tam máme 30 minút, pri niektorých aj 120 minút. Preto mi tam nahodil alarm. Ja teraz, keď vôjdem do alarmov, môžem to znulovať, je to preč, viem o tom, že bol tam problém, viem prečo. Môžeme dať štart, stop, vyhasínanie, stop, aby kotol nebol aktívny. Teraz je úplne odstavený na tvrdo. Vrátime sa do vykurovacích okruhov. Tým, že je tam vypnutý vykurovací okruh 1, môžeme si ho aktivovať, čiže takto typ prevádzky stále zapnutý zápis. Mám tu na výber aj časový program, čiže môžem si nastaviť časový program vykurovacieho okruhu ventila. Čiže môžem si nastaviť presne, v ktoré hodiny daný ventil má byť aktívny. A to sa nastavuje v časovom programe. Čiže my môžeme nastaviť časový program kotla, časový program ventila, časový program boilera alebo TUVčky, časový program teploty v dome. Čiže aj v dome máme časový program. Takže keby náhodou, že niekto nemá zamontovaný termostat, môže riadiť vykurovacie okruhy cez časový program. Čiže označím si pondelok, utorok, streda, štvrtok, piatok, program 1 a tu s tými šipkami poviem, že ráno od 9 chcem vykurovať normálnu teplotu, povedzme do
Môžeme podržať. Tak, čiže od 9. do 18. zápis. Od 9. do 18. chcem mať normálnu teplotu a tá modrá znamená, že chcem mať zníženú teplotu. Program 2 navolím sobotu, nedeľu a tam si poviem, že chcem mať celý deň zníženú teplotu. Tak, zápis. A on stále urobí, že prečíta program 1, vyhodnotí všetko, čo má nastavené, potom prečíta program 2, potom 3, potom 4. Keďže 3 a 4 nemajú žiadne označené dni, sú ako keby neaktívne. Takže takto si môžeme nastaviť časový program aj kotla, aj ventila, aj teploty v izbe. Tu sa to len aktivuje, že mám časový program alebo ten základný. A tu vidíme pekne už teraz zadanú teplotu 50, mám 20, čerpadlo beží, servo sa otvára a tu mi to identifikuje, prebieha časový program. Keď stlačíme typ prevádzky, dáme stále zapnutý, zápis, späť, už nám to ukazuje, že normálne je aktívny, nemá žiaden časový program. V možnostiach vyberáme len regulátor vonkajší aktívny, čiže cudzí, hociaký iný termostat spínaný, beznapäťový. Korekta čujníka, pokiaľ by sme aktivovali snímač izbovej teploty a ukazoval by nejaké iné hodnoty, tak tu môžeme skorigovať bezdrátový snímač izbovej teploty. A ďalej tu máme spiatočku. V spiatočke môže byť servopohon alebo servopohon ventila trojcestného, štvorcestného použitý ako ochrana pred koróziou pri nízkej teplote vrátnej vody do kotla. Čiže v takomto prípade ten ventil si nastaví minimálnu teplotu spiatočky, ochranu nastavím aktívnu a skok modulácie. Čiže ako náhle mi klesne teplota na spiatočke kotla pod napríklad 50 stupňov, môže mi modulácia hneď vybehnúť na 100% a kotol sa bude snažiť čo najrýchlejšie, čo najskôr dohriať sám seba. Veľmi sa to nevyužíva. Spiatočka. No, čiže v UK1 tu sú nastavenia vykurovacieho okruhu, jednotku nemôžeme stlačiť. Čo s domčekom? Domček to je snímač izbovej teploty. Vidíme tam stop, stop. Stlačíme hoci kde to tlačítko a zase môžeme prepínať dvojku, trojku, teraz sme v jednotke, teploty. Čiže chcem mať v dome komfortnú teplotu 21, 22,5, 23 normálne, podľa individuálnych požiadaviek každého klienta samozrejme. Teplota ekonomická 19, čiže znížená, hystereza 0,5 stupňa. Hystereza sa dá dať najmenej až na 1,1 stupňa. To už bude dosť často, dosť presne spínať. Väčšinou nechávame 0,2 stupňa. Čiže máme tam hysterezu až 0,1. A teraz typ prevádzky. Mám stop, čiže nechcem vykurovať. Môžem si natvrdo navoliť len komfortnú teplotu. To znamená, že bude izbový snímač teploty zadávať stále 21 stupňov. Keď navolím ekonomickú, bude udržiavať stále 19 stupňov. Má sa to niekde aj zobraziť, čiže už tam vidíme, že mám 19 stupňov požadovanú, mám 22,7, tým pádom servo sa začne za chvíľu zatvárať a teplota zadaná ventila už je len 25, lebo prekurujem. A dole nám to píše, že navolená ekonomická teplota. Keď stlačíme toto, navolíme typ prevádzky a dáme časový program, zápis, tak teraz bude počúvať ten časový program, ktorý sme navolili, ktorú hodinu, ktorý deň, aká teplota, či komfortná, či ekonomická. Takže tu už nám to identifikuje, alebo zobrazuje časový program. Ako náhle by sme zmenili typ prevádzky na komfortnú, zápis, späť, tak vlastne vidíme, že už prepočítal sám, že chcem mať 21 stupňov v dome, mám 22,7, tak vypočítal od 25 minimálnej a 55 maximálnej, sám vypočítal, že potrebujeme teraz udržiavať v radiátoroch 37,2. Aby dokúril, aby znížil prekurovanie v dome. A už tu nám signalizuje teplota komfortná. Ďalej tu máme nastavenia, tu sa môže aktivovať snímač bezdrátový izbovej teploty a môžem korigovať jeho hodnoty. Čiže ako náhle tu si aktivujem bezdrátový snímač teploty, ako sme si ukazovali v prvom videu,
tak tu môžeme ešte ho korigovať, aj nám zobrazí aktuálnu teplotu. Čiže táto teplota 22,7, teraz je tam mechanický snímač, ale môže byť aj bezdrátový. Ďalej tu máme remote senzor, tu ho aktivujem, deaktivujem, môžem korigovať, tu mi ukáže jeho adresu, tu sa to páruje, aby tá antenka, ten bezdrátový príjimač, aby sa spároval, zosynchronizoval so snímačami bezdrátovými. Ďalej tu máme ekvitermiku, vonkajšiu teplotu, čiže vonkajšia teplota je 21,6, zase snímač je len obyčajný, bežný, použitý, nie je ten v krabičke peknej s možnosťou prichytenia na stenu. Čiže stlačíme ekvitermiku. Teraz ekvitermika má ovládať kotol alebo zmiešavač. Môžeme navoliť zmiešavač. Pokiaľ necháme, že ekvitermika má obsluhovať kotol, ako náhle vonkajšia teplota klesne pod plus 10, čiže bude už len plus 9 vonku, tak môžem ísť zvýšiť zadanú teplotu kotla o 1 stupeň do plusu. Čiže napríklad navolím si teplotu kotla 45 stupňov. Ako náhle vonku klesne teplota, nebude plus 10, ale 0, tak sám prepočíta a zvýši mi teplotu podľa krivky zo 45, kotol napríklad na 50. A tú krivku môžem meniť ako korekcia vonkajšej teploty. Tu na krivka 0 znamená, že nekorigujem nič. Krivka 1, 2, 3 znamená, že ako strmo, keď klesne vonku teplota o 1 stupeň, tak či má zmeniť zadanú teplotu kotla alebo ventila zmiešavača o 2, o 3, o 4. Čiže v návode nájdete presný graf, ako tá krivka má sa správať. Ďalšia informácia, teplota stop obvod 35. Ako náhle vonkajšia teplota dosiahne 35 stupňov, automaticky kotol zabudne na všetky vykurovacie okruhy, pozatvára servopohony, povypína čerpadla a nechá pracovať ohrev len TUVčky. Čiže aj takáto funkcia tu je, že môžem si tam navoliť, neviem, 22, 25, ako náhle to stupne nad 25, kotol zabudne na vykurovanie a stará sa len o radiátorové okruhy. Tu môžeme vypnúť aj kotol, aby som nemal korekciu. Čiže v takom prípade vypnutá, krivka 0, čiže teraz je snímač úplne deaktivovaný. Tu máme samozrejme nastavenia bezdrátového snímača vonkajšej teploty. Tam treba raz v roku vymeniť batérie a je to hotové. Tu vidíme, že ventil je otvorený na 39, čerpadlo beží, aktuálna teplota stále prekurujeme, čiže on sa má zatvárať raz za 20 sekúnd, to servo, a tým pádom bude znižovať zadanú teplotu z 36 na menej. Dobre, to je asi tak všetko. Neskôr si zobrazíme ešte posledné nastavenia teploty zásobníka teplej užitkovej vody a akumulačnej nádoby. Ďakujem pekne za pozornosť, prajem pekný deň.